Mám jednu takú podpasovku. No daj. V kroniku si dopísal? Áno, áno. Ako není to nič moc, ale mám ku každému dňu mám niečo napísané, takže držím krok teraz. A je to odflaknuté? Či snažil si sa? Tak nebolo veľa času teraz, tie posledné dni. Ako hovorím celý deň vonku a potom večeru sa mi to moc nechcelo, tak neviem, no. Si myslím, že trošku mohol som si dať aj viac záležať na tom, ale tak. Pozri sa trocha do seba, Vlado. Ďaká za radu. Zhodnoci, či tomu dávaš všetko, čo môžeš. Ak nie, tak sa snaž viac. Dobre. Lebo čas sa nedá vrátiť späť. Viem, hovoríš múdro, až mi je to divno. Nie, nie, to bola podpasovka odo mňa. Vlado. Ja tebe podpasovku, ty mne podpasovku. Ale to, dobre. Tak, no. Jedna. Zatiaľ.